Ahojte. Ahojte. Čo? Nie, ja som zavrhol tým zase. Ahojte. Ahojte. Ja som Martin a dnes si povieme, že ako si... Ahojte. Ahojte, volám sa Martin a dnes si povieme, ako si vytvoriť vlastný rodokmeň. Ak už ste sa rozhodli preto vytvoriť si rodokmeň, tak gratulujem. Treba už len vedieť, ako začať. Nerozmýšľajte nad tým, že aký veľký ho chcete a kde všetky údaje zoženiete, proste začnite. Zoberte si pero papier a začnite od najznámejšej osoby, ktorú poznáte, začnite od seba. Zoberte si teda papier a napíšte si pekne svoje meno, priezvisko, dátum narodenia. Ak sa nespomínate, zoberte si občiansky preukaz, tam to nájdete. Keď už to máte, pokračujte rodičmi. Znova viete meno priezviska, viete dátumy narodenia. Potom súrodenci, starí rodičia, bratranci, sestrenice a tak ďalej. Dátumy narodenia nepíšte odhadom, ak si myslíte, že váš bratranec z druhého kolena sa narodil 1980. januári alebo februári alebo tak nejak. Nepíšte to, aj tak to bude v decembri. Radšej si tie informácie overte a napíšte ich poriadne, lebo napíšete ich odhadom a už to nikdy nezmeníte, necháte to tak a bude to zle. Nebojte sa toho, že to bude trvať dlho, no veď to ani nie je robota na jeden alebo dva večery. Je to pomaly na celý život, ale pomaličky, postupne uvidíte, ako vám to bude raz a budete mať z toho radosť. Vždycky, keď pôjdete na návštevu, nezabudnite si zobrať ten papier a pero. A otravujte ľudí, pýtajte sa na mená, pýtajte sa na dátumy, dopisujte. Veľa šťastia.